Dobrý deň, volám sa Jakub Majerník. Je to moje druhé video, je to môj vlog. Asi trošku sekom, to nič. Takže tým, čo ja chcem povedať, budem natáčať. Za prvé, GTA San Andreas. Za druhé, nejaké iné hry si ich kúpim. Goat Simulator. Counter-Strike. Minecraft, to je zaujímavé, mám natáčať, alebo nie. Ale ja si kúpim originálny za prvé. To je piatá vec. A šiestá vec, budem natáčať vlogy. A to bude každý deň jedno až po 5 videí. Dneska urobil som 2 videa. Jedno je, že to je také iba skúšajúce, ako je, že napríklad. Čo som robil. Fril tam je nakreslený, to je jedno, hej. Hlavne, pozrite si to, dajte mi 3 lajky a prosím, aspoň tých 1000 lajkov. Dávajte. Aspoň po 5 lajkov každý deň, to je jedno. Prosím, ale budem vám natáčať aj Mindplex i Survival Games. Aj proste dajte mi nejaké servery, ale nie na Minecraft, prosím teraz. Teraz mi dávajte servery, hry, to je jedno. Len aby som mal nejaké, dajte mi do popisku svoje napríklad Skype, zavoláme, zahráme niečo. Napríklad zahráme GTAčko sám, to je jedno. Hlavne dajte mi svoj Skype, dajte si mi nejakú hru a je to. A zahráme to. Takže dajte mi to, čo som vám povedal, alebo keď nechcete, tak Skype a zahráme sám. Môj server urobím, reálny život, budem tam VIP, vám tam, takže je to. Je to iba taký kratší vlog, takže tak čau.